Ahojte dievčatá, som tu dnes s novým videom. I keď som nejako nemala ani nie že náladu, alebo skôr ako myšlienku ísť točiť, tak okolnosti sa zmenili. Ostala som dnes doma, pretože v práci máme veľmi malý počet detí, takže si s kolegyňami bereme dovolenku. No a samozrejme, čo sa mi opäť neuserká, pokazil sa mi kotol, takže som tu mala teraz pána z tohto fachu, tak mi to opravoval, medzi tými tri razy vytiekol, no a proste všetky tieto veci, záležitosti okolo toho, človek sa, keď takto žije sám, razom stane aj profesionálom v tomto obore. Tak som si povedala, že si zasadnem k videu, zasadnem si k točeniu a spolu si spravíme nejaké líčenie. Napadla mi téma, respektíve trošku som bola aj influencnutá Bibkou, urobiť denné líčenie a pretransformovať ho do večerného líčenia. Poďme to vyskúšať, robím to prvýkrát, takže uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Na začiatok použijem hydratačnú bázu od Catrice, The Hydrator Plump Fresh Primer. Táto bázička s gelovou konzistenciou, príjemná, chladivá, ktorá už som dávno nepoužila. Vyskúšame, ktorá je teda takáto zvláštna. A potrebujem pleť veľmi zhydratovať, pretože dnes chcem použiť miesto make-upu korektor. Chcela som vyskúšať korektor, ktorý som si kúpila, nie je to žiadna novinka. Je na trhu už veľmi dlho a mám ho dnes v dvoch odtieňoch. Je to od značky NYX Can't Stop Won't Stop. A mám tu takýto svetlý, ktorý bude ideálny ako make-up. A potom tento, ktorý použijem kvázi skôr na také bronzovanie / kontúrovanie, pretože je dosť takom v teplom odtieni. Medium Olive, to by som povedala, že inak Olive, to sú tiež také tóny pre skôr tmavšiu pleť, ale OK. A toto je odtieň, aha, už vidím, Mahogany. OK. Báza je veľmi príjemne lepivá. Veľmi som sa dnes hydratovala aj krémami, aj neviem čím všetkým, aby ma náhodou tento hutný make-up príliš nevysušil. A ja si ho budem dávať na miesta, ako si teda dávam zväčša make-up. No ako som spomínala, tak podobné video robila Biba. Veľmi ma to zaujalo, už som to niekde videla a poviem pravdu, že som vlastne zabudla na takýto štýl, že by sa takto mohlo dať pretransformovať líčenie z denného make-upu na večerný, na nejaký nočný. No a ako korektor použijem, v podstate to tu bude mať asi jediný taký drahší produkt a to je tento Pupa Wonder Cover odtieni 002. Dúfam, že mi nebude príliš tmavý, lebo sa mi celku zdal, tak ten si dám ako korektor. Tento kontúrovací a zmiešame to komplet celé, ale v tom budem veľmi opatrná, lebo ten je teda veľmi tmavý. Kontúrovací, no fakt je to taký teplý odtieň, že vyzerá skôr ako bronzovací, ale ja ho dám teda na miesta, ktoré zvyčajne kontúrujem. No a aby nám to tak veľmi nezaschlo, používam Alverde túto rúžovú vodu. A poďme to rozpracovať, čo to spraví. Začnem asi tým korektorom. Korektory sú to všetko, ale myslím pod očami. No ja si prestriekam ešte znova húbku. Ako tak teraz na to pozerám, tak vidím, že tá kombinácia týchto odtieňov mi bude lepšia asi skôr v lete. Pretože ako môžete vidieť, krk je príliš svetlý k tvári, tak rozmýšľam, že si trošku pridám aj na krk, aby sme to zakamuflovali.
Každopádne, ako tak na to pozerám, ja to vôbec nebudem púdrovať. Vôbec to nie je potrebné púdrovať. To by som tú pleť ešte viacej zaťažila. No, idem hneď bronzovať a použijem tento Eveline Makeup Professional Natural Bronzing Pressed Powder v odtieni 50 Shine. Zoberiem si naň väčší štetec, takýto, ktorý nenaberie veľa produktu a skôr ho tak viacej rozpracuje do pleti, aby som to neprehnala, tak fakt len do toho takto ťupnem. Ak sa stane, že si ten nos nejako príliš zvýraznite, viete ten trik, určite poznáte, že húbkou sa dá oveľa viacej stiahnuť ten efekt. Takže takto si to ešte poprepťupávam, aby sa mi to rozpracovalo. Všetko to bude dosť takých teplých tónoch. Tak som sa rozhodla, že keďže budem používať takú hnedú paletku, ktorú určite všetci dobre poznáte, respektíve značku už ani nehovorím, to je Catrice, to je jasné. Ale, dobre, ukážem vám to, bude sa jednať o túto paletku Five in a Box a ja musím povedať, že toto bude pre mňa first impression, pretože ja som tieto paletky nikdy neskúšala. Veľa videí som teda s touto paletkou videla, nielen s touto, ale teda s rôznymi inými farbičkami, veľmi sa mi to páčilo. Na to, ako je minimalistická a veľmi nápadne sa podobá na Natašu Denonu, tak tie looky s ňou vyzerali fakticky dobre. Takže som zvedavá, ako bude reagovať na mňa, ako sa s tým popasujem ja. No a hovorím, je to síce možno toto, táto paletka pôsobí viacej studenšie, ale tá pleťovka bude taká teplejšia. No a preto som sa rozhodla použiť licenku tiež od Eveline. Feel the Blush a Color Sculpting. Takže ono je to vlastne aj také ako nakontúrovanie v podstate, by som povedala, ten odtieň. No a ten si dám štetcom na licenku samozrejme. Veľmi jemno. Môžem trošku aj na nos, ale ja s ňou budem ako keby kontúrovať ten nos takto. Nedám ju klasicky na stred, ako dávam, ale takto po bokoch skôr. Highlighter použijem z paletky Catrice Caviar Gouache. Tento. Ono to moje denné líčenie vyzerá inak a povedzme si, u každého vyzerá inak. Niekto preferuje naozaj jemnú linké denné líčenie, až priam neviditeľné do očí, nejak nebijúce, ale ja mám rada trošku, keď je to líčenie vidno naopak, takže ja si ešte pridám asi tejto lícenky. Trošičku pre také dodanie tej farby. No a ak ste videli takýto typ videa, kedy vlastne žienky menia svoj denný make-up na večerný, tak je to v podstate v tom, že pridajú farby na oči, zvýraznia možno oveľa viacej oči linkou, hrubšou, po prípade umelými mihalnicami, napríklad dajú nejaký tmavší rúž, výraznejší rúž. Takže niečo v takom duchu si spravíme aj my. Idem najprv na obočko. Mám tu dva nové produkty, ktoré skúšam. Tiež som ich, ale myslím, že tento Catrice Slim Matic Ultra Precise, túto ceruzku som už mala. Je to tá tenučka, ktorá sa rýchlo minie, ale zase je precízna. Mám ju v odtieni 0,30 Dark. Má tam teda tú kefočku. Ja som inak tieto kefky nikdy nepoužívala, keď som sa kedysi líčila. Neviem teda, či aj nejako vôbec na týchto produktoch bývali, ale skôr asi si myslím, že nie, ale bývali tak extra, dali sa tak
mnohopočetne kúpiť, ja neviem, na AliExpresse a tak. Ale ja som to nikdy nepoužívala a neviem, či to má vôbec na mňa efekt, keďže mám to obočí, ak ste videli nejaké videá predtým moje a hlavne o obočí video, tak ho mám veľmi jemné, ľahko. A to čo toto? Babi, ako toto mi neuveríte? Ja som to ani neotvárala a tam nie je ani prd. Dobre, toto je akože iné fopa. No tak oteň 0,30 dark. Tak to ma vidí, až ho nie je vidno. Zoberiem si túto essence. Skúsme tu s touto essence. A je to Eyebrow Designer 02 Brown. Ďalší produkt na obočie, ktorý som ešte s vami nevyskúšala. A tak som si ho zaobstarala. Poďme hneď takto naň, nechám si zatiaľ jedno obočko, druhé dokončím. A je to tento Brow Fix Shaping Wax. Wax, hej. Je to teda vosk, nie je to gel, je to taký vosk. Je to také mekšie, áno, nie je to také, veľmi ľahko to v podstate s touto kefočkou, ktorá je k tomu, rozpracujete, alebo teda naberiete. Nechcem to nejako preháňať. No a keďže toto nie je first impression, pretože som bola strašne zvedavá, ako to bude pracovať, tak môžem hneď povedať, že ma tento produkt neskutočne sklamal. Takto, keď sa pozriete, tak sa s ním pracuje dobre, ale opäť je to tým, že ja mám tie chlpky mäkké, krásne sa dajú vyčesať, nie je s tým problém, nemusíte s tým prechádzať, ale pri predstave, ak máte nejaké tuhšie tie chlopky, tak to nezavoskuje, nezageluje a nezasetuje to obočie tak, aby, ako by ste si predstavovali. A čo je ešte väčší problém, tak toto vyzerá všetko super, fajn, ale mám pocit, že ten vosk nezaschne. Pretože ja som si potom nejako dala brýle, keď som šla do práce, a tie brýle sa mi do toho obočia tak otlačili, že to vyzeralo katastrofálne a jednoducho ten vosk išiel s tou farbou z tej ceruzky dole. Takže toto nejako moc neodporúčam ako produkt, tom nevidím nejaký plus, nejaký benefit toho, že vám to obočie bude držať. No a poďme na tú paletku 5 in a box. Je to odtieň 010 Golden Nude Look. Nude looky máme radi, že áno. Poďme si celé viečko zaprášiť týmto neutrálnym telovým. Pozrieme sa na zúbok pigmentácie aj tohto tieniku. Zoberiem si takýto šteček a idem do prostrednej farby, ktorá je taká hnedá, kapučínová. A to si skúsim dať najprv takto a do ohybu. Spravíme si moje klasické V-čko. Krúpica, čo si na mňa leze. Ale nie sa čomu čudovať, deti v škôlke chrchlú, prskajú, frkajú. Len teploty meráme, jedno s druhým. Teraz my, ak sme ten kotol mali pokazený, sme tu mali zimu. Jo, nejakých 19 stupňov, ja neviem, babi, kúrite ešte? Lebo ja mám taký pocit, že sa človek ako nedoplatí teraz, ale že tá zima nikdy neskončí, ale v tých domoch, v tých bytoch je strašne zima. Ja mám pocit, že páne Bože, v polovičke mája by som kúrila, no šialená nie, ale proste aby sme mali aspoň tých 22 stupňov, alebo 21,5, tak musím v kuse kúriť. To nie je normálne. Potom, čo sme miliardári? Že je to potom na úkor zdravia, no. Jak to bolo teraz, že kotol prestal ísť, no tak sme chodili s Paťom len naobliekaný jak cibule a aj tak sa to odrazilo. Škrábe nás krku obidvoch, ja mám priedušky nejaké zatiahnuté, ach jo. Inak riešime teraz aj škôlke kiahne. Máme kiahňové obdobie, takže je to veselé, čo vám poviem. Striedame s kolegyňami na jednej triede, pretože jednoducho nie je možnosť otvoriť obe, keďže je toľko detí chorých, alebo teda doma s kiahňami.
Mali sme s babami takú dilemu, že či je ohrozený aj plod bábätka v brúšku maminy, ak ona už mala kiahne, a teda samozrejme to dieťa v bruchu nie. Viete mi povedať na to nejaký svoj názor? Mám tu nejakých odborníkov cez tieto lekárske záležitosti. Toto sme tak skúmali a dúmali, že či je dobré, ak tehotná mamina vodí svoje dieťa do škôlky a či tým môže ohroziť aj plod, pokiaľ teda už mala kiahne. To by ma zaujímalo. OK, takže takto jednoducho to necháme. Ja už vidím, že to rozhodnutie urobiť si ten s tým korektorom ako kvázi make-up nebolo bohvie ako dobre, pretože zalieza to do vrások. Je to jednoducho ťažší make-up, ťažší korektor, tak aj ako ten make-up Can't Stop, Won't Stop. To som si bola toho vedomá, že sa toto môže stať. Napriek tomu som to chcela s vami vyskúšať. Trblietavého, keď som teda spomínala, že by som to nechala matné, ale dáme si to aspoň na také prejasnenie do vnútorného kútika. Teraz nastáva tá dilema, som rozmýšľala, že čo vlastne spraviť, že či nanesiem hneď špirálu, aby sme to mali, že naozaj, že daily look, fakt denný, alebo či použijem túto moju novú, ježiš, túto moju novú Miss Sporty Studio Lash Eyeliner, túto linku so štečekom, už som ju raz mala, nebola zlá, preto ju skúšam opäť, je to teda 002 odtieň Dark Chocolate, alebo teda dáme len tú špirálu, čo myslíte? Viete čo, ja to vyskúšam, ježiš, ale to je úplne suché! To si akože zo mňa robia srandu, ja viem, že keď baví to proste v tých drogeriach nevidia do tých produktov, ale krupica Halena, ako môžu takýto produkt dať vôbec, alebo to vyzerá, že je vysnuté, to bolo stále zatvorené, no pozerajte. Jakože to fakt? No tak toto je úplne čisté popa, takže teraz sa asi oblečiem a idem do 101 pri samáčku. A viete čo? Ja to idem aj urobiť. Dievčatá, som späť. Toto sa volá, že rýchla akcia. Idem, riešim. Vybavila som. Ale ako tak pozerám, hneď som dostala glow do tváre, ako som sa mierne spotila. Takže ja si len trošilinku týmto Poreless Professional, Perfector Powder Catrice s púdrom jemnulinko tieto vrázky okolo úst setnem. No takto, vybavila som, ale vybavila som len z polovice, pretože kočky začali teda skúšať všetky tie Catrice Ultra Precise a môžem povedať, že začalo z nich, jednak z niektorých chýbalo a z niektorých začali odletovať suché proste tie kraje, suché tie kúsky a zostala v tej ceruske asi takto produktu. Takže neviem, či je to problém staršieho produktu alebo aký je v tom problém. Každopádne už som si ten Catrice, už som si tú Catrice cerusku nevzala na obočko, ale zobrala som si túto Maybelline Express Brow Ultra Slim Pencil, tiež v odtieni Deep Brown, to bolo 0,30, myslím Brown. Toto je Deep Brown, mám ju ešte zabalenú, takže sa nemusím bať, že by tam ten produkt nebol. Aspoň pevne verím. Môžeme si to odbaliť, čo poviete. No poďme to vyskúšať, som zvedavá. Ale áno, povedala mi aj kočka v 101, kde som to teraz bola meniť. Danka mi doporučila si niekedy ten produkt radšej pozrieť, že či tam naozaj je. Však v podstate vy to ani nejako netestujete na ruku, len teda naozaj sa presvedčíte, ak to teda nie je takto zabalené, že či tam ten produkt je a môžete vidieť, že on sa začal hneď vyťahovať z tej ceruzky, zatiaľ čo tam tie točila a až fakt po pár sekundách vyšiel ten produkt, tento tenký na to ovočie. Takže by som povedala, že je tam nejaká zrada, no neviem, či sú to staršie produkty, preto sa to vysúšalo. No a vymenili mi aj teda toto Miss Sporty Studio Lash Eyeliner, ktorý teda šupnem na link, ako linku a potom začneme robiť niečo s myhalnicami. Takže toto je naozaj, tu je vidno, že ten produkt je. Ale i tak mám z toho veľmi zmiešaný dojem, pretože
Keď sa na to zbližšia pozriete, tak mi niečo príde také vyschnuté trošku. Neviem, skúsim to ešte, keď tak linky treba trošku pretrepať. Ja vám to dámy poviem takto. Proste môžete vidieť, ako sa to na staršom oku, keď je to vysušenejšie, tvári. Nedokresluje to správne, je to vysušený produkt. No, ale keďže tu máme iba 101 v našej starej Turej a nemáme v 101 Essence, tak som musela zvoliť tento produkt, inak by som samozrejme zvolila ten môj obľúbený, neviem, kde ho teraz mám. A to je tento Link Liquid Ink. To je proste super, lenže to je Essence a ten v 101 nie je. No dobre, poďme, dúfam, že ďalší produkt do Dremelu bude lepší. A to som si zobrala túto Scandalize Wow Wings maskaru, takúto krásnu fialovú lila, ktorá má veľmi zvláštnu kefku. Fíha, to je asi ten wing, je to krídielko také. Tak uvidíme, čo to spraví. Ja mihalnice natáčať nebudem, nechám ich tak, ako sú, pretože pri transformácii toho večerného make-upu budeme určite lepiť aj mihošky. Aha, ja už som prišla na to. V podstate týmto zobáčikom vy nadvihujete tie krajné mihalnice. Ale opäť ako divný pocit, pretože toto je zase na mňa príliš mokré. Tak vec, ktorú som predtým skúšala, bola príliš suchá. Toto je na mňa zase príliš mokré. A zlepuje to mihalnice. Vidím, že to zlepuje mihalnice. Ale tak táto špirála, keď vyschne, podľa mňa bude super. Som si celkovo obľúbila teraz skôr tie s plastovými kartačikmi. Používať ju tak týždeň, dva a bude super. No a takto už vyzerá finálny denný make-up. Áno, je pravda, že nikto naozaj nepoužíva tú linku. Ja ju mám rada na oramovanie oka, minimálne z vrchu. Takže ja ju používam aj bežne, ale kľudne ju môžete vynechať. No a poďme to teraz vyskúšať, inak teda doplnila som si aj pery, na pery som použila nejakú obyčajnú ceruzku a plampovací lesk od Essence, ten fake, možno už som aj zabudla, však sa mi to normálne zmýlo a to bol ten s tým škoricovým olejom. Takže v podstate si ústa trošku aj predtým pripravíme na ten večer, naplampujeme, hej, priamo teraz vo videu. No, čo urobím, ak si chcem pretransformovať ten make-up na večerný, je, že si vyplním vnútornú vodnú hornú linku hnedou ceruskou. Trošku tomu dodá taký dramatickejší výraz. No a čo jediné je potrebné, zobrať teda paletku s tmavšími tieňmi, ktorý sme teda nepoužili, konkrétne tento jeden. Veľmi pekný teplý, studený, veľmi pekný studený hnedý tieň. A ja si ho zoberiem na taký tuškový štetec. A v podstate ten ohyb oka ideme stmaviť, ohyb oka, pardon, vonkajší kútik ideme stmaviť. Ale bude to stačiť. Dobre, že sme tam dali aj tú linku, pretože dorábať ju tam potom neskôr je možno pre niekoho menej komplikované, no pre mňa ako dosť komplikované. Orámujeme si tento vonkajší kútik a záhyb. Potiahneme trošku vyššie, ako to mám ja rada. Zoberiem si veľmi jemný blendiak
a iba velice s ľahkou rukou to takto rozpracujem. Hovorím, takýto look je fajn, ak prídete, ja neviem, z práce a máte ešte, neviem, buď poradu alebo nejakú akciu z práce a nemáte naozaj kedy, že skočíte do sprchy, hej? A nemáte naozaj kedy riešiť líčenie nové, odlíčiť sa, nalíčiť sa, tak toto je naozaj najjednoduchší a najefektívnejší proces, na ktorý avšak musíte trošku myslieť už ráno, keď sa líčite, aby ste ten postup mali potom čo najjednoduchší v tých večerných hodinách, alebo teda večer. A aby sa s tým v podstate dalo pracovať. Pretože nemám tam toho produktu veľa a v podstate si to iba takto roztieňujem. Opticky si tým trošku zväčším to oko. Môžem si prejsť aj po tej linke. Nevadí to. Ak si tú linku spravíte aj ceruskou, je to možno ešte lepšie, ako keď ja som ju spravila fixkou. A teraz je rozhodujúce, čo vyskúšame, že či tam dáme túto takú zlatú, echt gold zlatú teplú, alebo skôr túto takú studenú. Naberiem si tú teplú zlatú. Takto nejako. A dáme ju sem. Lepšie. Ale s rovnakým postupom poďme aj na druhé viečko. A poviem vám aj, prečo to tak vždy robím. Lebo ak už mám ten štetec mokrý a nanesiem ho na to viečko, tak na to viečko sa tá vlhkosť prenesie z toho šteca. A keby som išla už len prstom na to suché viečko, tak tá intenzita toho tieňu nebude rovnaká. To som si tiež tak vyšpekulovala, že je lepšie už to spraviť na druhé oko takisto s tým štecom, i keď tú intenzitu nemá silnú, ale už je tam tá vlhkosť. A teraz na tú vlhkosť v podstate pridám prstom tú zlátu. Alebo teda tú trblietavú, hej? A ten efekt sa tam okamžite objaví. No a ideme aj do tej šampaň studenej zlatej. Vyskúšajme to všetko a tu dáme do vnútornej strany. Úha! Wow! OK, tak to je akože brutál pigmentované. Čo ti šije? Tak to nebudem ani maličkom robiť. To spravím iba s tým štecom. Inak, ak by ste chceli vedieť nejaký upgrade k tomu môjmu minulému videu, nič sa nedeje. Nepokročili sme, pretože priateľa mám na pracovnej ceste, takže sme to neriešili nejako. Hovoril síce teda, že pozeral, že nejaké súbory, nejaké kontakty z tých súborov našiel z toho Facebooku, stiahol, uvidíme, čo teda všetko, ale už sa s tým postupne človek zmieruje, čo mám robiť ako... OK, takže toto máme, poďme nalepiť myhalnice. A myhalnice tu mám tieto Trendy Da Big Lash Love False Lashes Natural. No, ale viete čo, ja mám zmiešané dojmy, pozrite, aké to tu prilepené. Strihať ich budeme určite, netuším, aké je toto lepidlo a dúfam, že mi to viac nedoničí celý look a celé video, jak už tie... vysušené produkty. Tak ja som si išla pridať ešte efekt s tou novou riasenkou od Rimmelu a jediný efekt, ktorý som spravila je, že som si absolútne zlepila spodné myhalnice. Hello, čau. Jedno treba priznať je, že je to veľa dramatickejšie, druhé, že je to zbytočne ulepené. No. Tá špirála nemusí byť zlá, ale bude pravdepodobne podstatne lepšia, keď trošku obschne. No tak už si to idem zlepiť aj na druhé oko. Paťulko, prosím ťa, privrež mi dvere. Ďakujem. Áno, máme teplú vodu. Kotol funguje. Yes.
Dobre, no ja si dám tú plampovačku teraz dole. Zavrieš, prosím. Ďakujem. Zavrieš, prosím. Veď sa porozprávame, dotočím. Dobre. No a dáme to dole. A budeme spolu dúmať, že čo by bolo dobré dať na tie ústa. Nechcem tam dávať červenú, určite nie, ale chcem tam dať niečo. Toto? Je to ten Pudayer rúž, ktorý je taký movkový. Dám si túto pančovanú ceruzku, ktorú ani neviem, odkiaľ mám. No a poďme na ten rúžik. Tuším, ten rúžik už pôjde aj do spotrebovancov. Lebo už tam skoro nič nemám. Finish. Streknem to ešte to Alverde vodou. Inak to tiež treba dávať pozor, ak hydratujete pleť, po prípade ju setting sprayom zafixovávate, áno, fixatorom, tak vie niekedy ten fixator urobiť neplechu a vie odlepovať vám tie myhalnice. Takže takto máme prerobený druhý look číslo 2, večerný look, ktorý som spravila z denného make-upu. Poznáte ma. Vy viete, ja mám proste radšej takéto tmavé make-upy, tieto večerné. Mne sa to viacej páči. Či už mi to sedí, neviem, povážte. Jednoducho sa tmavšie líčim. Darmo, baví ma to, výrazné líčenie, výrazné oči, umelé myhalnice, to je to, čo ma jednoducho baví vedľa seba, aby ste to potom mohli porovnať, aká to bola zmena. Každopádne, keď si zhrniem, tie produkty nie sú zlé. Teším sa, keď vyskúšam tento Wonder Cover Pupa korektor normálne s make-upom, áno. Ale čo môžem povedať, tieto korektory pre mňa určite nebudú Can't Stop, Won't Stop od Mixu, pretože sú určite na mladšiu pleť, nie na moju staršiu a suchšiu pleť. Dosť tí korektory sú aj tmavé, ale dosť mi zalízali do vrások, takže to nebola príliš dobrá voľba. No a čo musím ešte teda sprdnúť neskutočne, sú teda tie ketrisácké ceruzky Precise Ultra, či čo to je. Teda to ma sklamalo, ako ste mohli vidieť, musela som letieť do 101 vymeniť to. Nakoniec som si nezobrala ani teda tú druhú, ale zobrala som si úplne inú značku, Maybellingu som si zobrala a toto je istota, túto viem, že máte radi a porovnávate ju častokrát s tou od Benefitu, takže to nemôžem podať pokrivého slova. Čo sa mi ďalej nepačilo určite a viackrát si to určite nekúpim, tak sú tieto očné linky hnedé Miss Sporty Studio Lash Eyeliner, pretože sú vyschnuté, nerobí sa s nimi dobre, nedá sa s nimi detailne pracovať a jednoznačne, ak mám tieto dve porovnať, tak táto od Essence je pecková. Ďalej sme tu mali špirálu a teda 5 in box paletku, ktorá sa mi páči. Je akurátne tak pigmentovaná, je to pomer cena výkon absolútne super, pretože stojí do 5 eur. Takže každý tieňik v podstate vyjde euro. Myslím si, že not bad. A špirála super, čakám na jej vyschnutie týždeň, dva. Ja si myslím, že s touto špirálou budete spokojní. Mne sa veľmi proste páči ten tvar. Je zaujímavý, je tam ten wing, je tam to krídelko, s ktorým sa dá krajšie, detailnejšie zájsť do tých vonkajších kútikov myhalníc a pekne ich vytiahnuť. Takže to bude super vecička. No,
Ešte som nespomínala Catrice Brow Fix, ale už som ho teda ohodnotila v priebehu videa, že sa mi moc nepáčil, že to obočie moje jemné s tým môže byť zafixované, ale aj tak sa pohlo. Ale kto má, hovorím, tvrdšie, nepoddajné obočie, tak nebude sa mu s tým pracovať dobre. A ten vosk vám ho ani neprilepí, keď si, ak si robíte také to ježaté, a ani vám ho neupraví, si myslím osobne, pretože je to vosk, nie je to gel, nepriskne to, nedrží to tak pevne. Musím povedať, že tentokrát ma niektoré produkty absolútne nenadchli, ale ono to k tomu patrí, treba skúsiť všetko, treba, robím to práve preto, že vám môžem tým odozdať nejaké recenzie, na základe ktorých si vy viete tie veci buď kúpiť, alebo teda nekúpiť. A to je to, čo ma baví. Vaša spätná väzba ma baví, keď mi napíšete, určite mi napíšte ohľadom týchto produktov, čo na ne hovoríte, ktoré máte, s ktorými ste spokojné, naopak s ktorými ste absolútne nespokojné. No a ja sa s vami pre dnešok už lúčim a želám vám pekný týždeň a čo najmenej upršaný, pretože leje, je hnusno, ale aj to patrí, aj to potrebujeme. Potrebujeme vodu pre prírodu, aby nám všetko rástlo, aby sme mali úrodu. Majte sa krásne, koniec poľnohospodárskemu okienku. Čaute. Ja som si dala ešte dole tie štipce, lebo neviem, ja mám pocit, že mi to tak deformuje hlavu, keď nemám pekné uši, aby som sa tu ukazovala, takže ja mám takto najradšej rozpustené vlasy. Aj keď už nám tu 300 razy trepem o tom, že by som dačo s tými vlasmi mala spraviť, tak stále s nimi nič nerobím, len fajne šediviem, babi. Ale to len také pomimo, takže som si rozpustila vlasy a takto sa mi to zdá, tuším lepšie, čo poviete. OK, teraz už naozaj ahojte, verím, že toto video postrihám, pretože videla som, že tam mám 10-minútové, polhodinové, 20-minútové úseky videa, takže verím, že to nebude trvať hodinu, toto video. Užívajte pekné jarné dni.